Zdravím všetkých fanúšikov môjho YouTube. Dneska rozlúčka aj s Pacom. Pozrel sa Paco do videa, pozri sa. Čestní hostia tejto rozlúčky. Samuel Hanzlík a William Kóňa. Krásna zostavička. Takže odkaz pre budúce generácie. Prišiel som, zaúčtoval som, odišiel som. Samuel Hanzlík, vy máte niečo? Ako hodnotíte 4 roky v tomto klube? Tak, bola to dlhá doba, kontrakt podpísaný, za chvíľku vyprší, ale myslím si, že to boli krásne 4 roky, za ktoré sme dosiahli veľké športové úspechy a určite sa nebránim ďalšiemu návratu. A čo tým, ako vnímate úspechy? Tak, úspechy samozrejme mohli byť aj na vyššej úrovni, ale myslím si, že sme odvedli veľký kus roboty na ihrisku aj mimo ihriska. A aká panuje morálka v kabíne, ako to je medzi spoluhráčmi? Myslím si, že to je úplne super. Všetci cítime tú ťažobu dnešného dňa a zodpovednosť a myslím si, že dneskajšok bude krásny záver celého kontraktu. Ďakujem za rozhovor, užite si oslavy. Ja ďakujem. Pozdrav do vlogu! Ako si hodnotil túto sezónu? No, skončili sme v play-off, sme majstri! Bakici nemá taký zábor. Čestná rozlúčka, miesto hrdinov, Haxball, jedine FNAC Team, Champi 1, tu bol First Mas a tuto Rolo. Ďakujeme všetkým za podporu a vidíme sa v ďalšej sezóne. Aj tu sa To je on, hviezdny hráč klubu. Ďakujeme páni, majte sa. Ďakujeme páni. Byť slušný, empatický a zároveň si zachovať humor. Pretože práve humor človeka často môže zvládnuť aj tie najťažšie skúšky. A nielen na to. Úplne retro. 4 roky priniesli rôzne emócie. Aneta Horváciu školy v Badmintone. Sa pozerajte, jak sa to robí. Adam Packa, jediný GOAT našej triedy. Paco je ťahom týmu, jednoducho nie nadarmo mu bola venovaná kapitánska páska. Áno, proste je to vidieť. Ťahá to stred obrany, líder, jednoznačný líder tohto týmu. Vidíme to aj znechutenie niektorých hostujúcich fanúšikov, ale to nám vôbec netrápi. Takto sa to robí. Dobrý, neprispiejte študentov. Ahojte, neprispiejte prosím študentov. Yo quiero pagar. Pagar no. Tú pagar, mi. English? No. Español. Español. Te amo. Te amo. Mani, por favor, por favor. En español. Puta madre. Puta madre. Vamos. Vamos. Por favor. Por favor, señorita. Por favor. 2 euros. 2 euros. Jaká španielska? Todo lo que tengo. Dos. Por favor. Áno. Thank you. How come? Okay, I'll take it. Thank you. Have a nice day.
takže áno, takto sa to robí. Sice to bolo iba trapných 50 centov, ale týchto 50 centov si zapamätáme, lebo týchto 50 centov bolo proste získaných na ťažkej pôde španielskej a ťažká pôda španielska, vieme, aké sú tam proste kluby, ťažko sa tam hrá na atletiku, veľmi defenzívne kluby, všetko a myslím si, že aj týchto 50 centov znamená dosť pre našu triedu. Zbieraj centy a eurá sa ti prirátajú. Ale nikto tu není, bohužiaľ je to mŕtvo. Takže radšej ukážeme Samuela. Samuel, čo máš tomuto všetkému povedať? Dneska krásny tímový výkon. Zhodli sme sa tu, dobrá partia. Ideme si po ten titul. Pokračujeme a ideme stále ďalej. Áno, ďakujem. Pokračujeme to, čo sme na tréningoch trénovali celú dobu a ideme si preto. Áno, takto to má vyzerať. Trophy parade, jak sa patrí. Šurta a! Šurta a! Šurta a! Šurta a! Nitra jedine obchodná, na obchodnej jedine 4. A a v 4. A jedine Adam Čampaj. Ďakujem. Tak po týchto krásnych slovách by som sem rád dal ešte niečo serióznejšie. A chcel by som povedať, že som vás všetkých rád spoznal. Nielen spolužiakov, ale všetkých, s ktorými som sa bavil počas celej strednej. A budem rád, ak mi napíšete, ako sa vám toto páčilo. To bol docela random nápad, ale rozmýšľam, že by som ešte tú kameru niekedy možno vyťahol a že by som niečo spravil, čiže budem rád, ak mi napíšete, čo na to hovoríte. A to je asi tak aj všetko. Takže sa majte všetci pekne a užívajte si života. Walking back